Po bezproblémovom tehotenstve prišiel deň pôrodu, všetko sa vyvíjalo v poriadku, bez nejakých komplikácií. Potom prišlo k samotnému pôrodu. Kontrakcie, všetko bolo perfektne nastavené, naozaj ukážkový pôrod. Potom som dostala poslednú tú vyvolávačku a povedala, ponáhľajte sa po chodbe, bude to mať rýchly nástup. No a keď sme prišli na pôrodnú sálu, tak som odpadla asi do mlôb, alebo neviem kde. Museli ma preč, nakoľko malička sa nás zasiekla v pôrodných cestách. To znamená, že pôrod bol ukončený kliešťami. Potom až po 6. nedeli vlastne nám lekár povedal, že sme mohli zomrieť pri pôrode obidve, lebo ja naozaj z toho pôrodu neviem nič. Ja až na druhý deň, keď som sa prebrala, jediné, čo som ich prosila, aby mi slúbili, že to dieťa nám neumrie. Nám povedali, že všetko je v poriadku, aj keď to bolo také komplikované, tak všetko je úžasné. Bol tu lekár ju pozrieť na vstupnej prehliadke vlastne tej prvej. Povedal, že malá je úžasná, že je perfektná, že je zdravá. No, nechali sme to tak, tešili sme sa rok zo zdravého dievčatka a keď sme vlastne išli na ročnú prehliadku, tak povedali nám, že všetko je v poriadku, len je trošku posunutá následkom ťažkého pôrodu. Tak sme tomu nechali voľný priebeh, lebo sme verili tým lekárom, že áno, bude to fajn. Ale keď prišla vlastne ročná prehliadka a ortoped vlastne som ho prosila, že pán doktor, prosím vás, pozrite sa mi na dieťa, niečo sa deje, nesedí, nechodí, neotáča sa. A on nám povedal, že by ste chceli však mať detskú mozgovú obrnu. Všade nás ubezpečovali, že všetko je v poriadku, že je to len následkom ťažkého pôrodu. No tak. Detská mozgová obrna nie je vlastne jednotné ochorenie, ale vlastne vzniká v dôsledku a následkom poškodenia mozgu buď v období pred pôrodom, počas pôrodu alebo krátko po pôrode z rozličných príčin. Najčastejšou príčinou býva nedostatok kyslíku, tzv. Hypoxicko-ischemické poškodenie mozgu. Ťažko povedať, že sa stala chyba. No, keď sme odišli potom už k špecialistom a odborníkom, tak nám tvrdili, pretože v rodine boli nám robené testy, genetické testy, všetko pred tým pôrodom vlastne, takže v rodine to je v poriadku. Takže to všetko bolo následkom chybou lekárov. Malá bola dlho bez kyslíka. Následkom je samozrejme porucha určitej oblasti mozgu, ktorá bola týmto zasiahnutá a väčšinou tie následky bývajú jednak v motorickej, čiže hybnej oblasti. To znamená, že vznikajú ochrnutia. Ďalším dôsledkom môžu byť zmeny v psychomotorickom vývoji, tie deti sa vyvíjajú spomalene a samozrejme môžu sa pridružovať aj iné príznaky, ako napríklad epileptické záchvaty. Pre nás to bol veľký šok, sme si to nepripúšťali a od toho jedného roku sme s našou maličkou začali proste navštevovať rôzne rehabilitačné zariadenia, aby sme jej čo najviac pomohli. Ona veľmi chce a to je na nej vlastne to pekné a to nás aj posúva dopredu. Bola taká zlatá, povedala, že rodičia moji za 2 roky, za 3 ja budem chodiť sama, takže je to také potešujúce. Nelinka potrebuje celého človeka, potrebuje vás 24 hodín, pretože ona nedokáže byť samostatná, nedokáže sama stáť. Takto ako vyzerá, tak to je 4-ročná makačka, že ozaj ona nemá detstvo. Ona v kuse cvičila, bola stále na pobytoch. Si porovnáte 5-ročné deti v jej veku, tak to je úplne niečo iné. Ona strašne rýchlo dospieva. To nevedela rozprávať. A keď sme tam boli na druhom pobyte, tak naša tým, že je doma sama, bola taká hamblivá. A ona na Deň Matiek napríklad išla vystupovať pred všetkých kúpeľníkov. Nikto ju nerozumel, čo recituje, ale ona bola hrdá, že je medzi svojimi deťmi a že proste, že to zvláda. A ja som bola hrdá na ňu, že vlastne vystúpila medzi tých ľudí. A daj pusu. Počkaj, poviem ti. A dobre si dať? Dobre. A pozri si, čo tam máš. Začí Nelinka kreslila, si to počul. Koníka má. Môže byť? My sme malej dali odobrať pupočníkovú krv pri pôrode. V dôsledku ja som chcela kvôli tomu, že v našej rodine sa vyskytuje veľa rakoviny a vtedy som nemala šancu, že niečo takéto nás čaká, že možno budeme chorí alebo že by to mohlo pomôcť aj v inom prípade. Vždy chodia nové informácie o tom, čo sa dá s touto krvou robiť. A tohto roku hľadajú deti, ktoré majú detskú mozgovú obrnu. Možno, že by takýmto deťom tá krv pomohla, tak ja som ju tam prihlásila. Boli sme vybratí, bolo nám povedané, že nie je ani ťažký, ani ľahký stav, je to na zvážení a vybrali si ju.
Pupočníková krv má perspektívu využitia pri detskej mozgovej obrne práve z toho dôvodu, že obsahuje kmeňové bunky, ktoré sú schopné odstrániť poškodenie v mozgu, ktoré vzniklo, dajme tomu, počas pôrodu, pri ťažkom pôrode, kedy dieťa nemalo dostatok kyslíka. Je to schopnosť buniek svojím spôsobom obnoviť alebo zregenerovať tú časť mozgu, ktorá utrpela práve nedostatkom kyslíka. A je veľmi dôležitá pre vývoj jedinca, pre jeho motoriku alebo pre jeho rozvoj učenia sa, reči, koncentrácie. Takže bunky podané v pupočníkovej krvi, hoci ako v krvi, sú schopné si nájsť poškodené miesto v mozgu a sú schopné ho zregenerovať. Naša rodinná banka spustila program Pomocná ruka práve pre pacientov, ako je Nelly. Jedná sa nám o to, aby pupočníková krv nebola len uchovávaná, ale aby slúžila a bola využitá na liečbu. A sme veľmi radi, že na takúto unikátnu liečbu môžeme poslať Nelly do Spojených štátov na jedno z mála pracovísk, kde sa pupočníková krv na tento účel využíva. Ja som o transplantácii tejto pupočníkovej krvi počula. Vedela som o tom, že sa to robí na Ukrajine a v Amerike, ale nikdy som to neriešila, pretože som vedela, že to sú strašne vysoké finančné náklady a nikdy by sme to nezvládli. Je to strašne náročné finančne. Klinická štúdia, akej sa zúčastní Nelly, je už klinická štúdia rádovo na stovkách pacientov. Čiže nie je to nejaká experimentálna liečba na zopár jedincoch, ale je to už dvojito zaslepená štúdia, ktorá skutočne poskytne výsledok, objektívny výsledok, čo sú schopné bunky z pupočníkovej krvi v tejto diagnóze opraviť a do akej miery budú teda benefitom pre pacienta. Podľa aj výsledkov, hlavne výskumov tzv. In vitro, čiže experimentálnych prác, že tieto bunky sú schopné sa dostať do miesta poškodenia a navodiť určité reparačné, regeneračné procesy v tomto orgáne. Transplantačné pracovisko na Duke University je jedno z najprestížnejších na svete, takže je to vlastne pre nás potvrdením kvality našich transplantátov a našej práce, že akceptovali transplantát z našej rodinnej banky a prijali Nelly na liečbu. Ahoj. Tereska je taká ako ty. No, sem. No, no, poď. Ty si veľká doračka. Tak ti je stačia?